Ahojte babi, vítam vás pri novom videu, ktoré bude na jednej strane o novinkách, ktoré pribudli na mojom e-shope šaty.sk a na druhej strane o tom, ako si jednoducho vyskladať štýlové zimné outfity. Ak ma teda nesledujete dlhodobejšie, tak asi neviete, že pred pár rokmi som založila e-shop a online požičovňu šiat šaty.sk a doteraz sme sa síce zameriavali skôr na tie spoločenské šaty, ale vzhľadom na to, že za posledného 3-4 roka tu nemáme takmer žiadne spoločenské udalosti, tak sme sa rozhodli, že ponuku preorientujeme skôr z tých spoločenských šiat na bežné šaty. Ak poznáte môj štýl, tak určite viete, že ja obľubujem neutrálne farby, také minimalistické strihy a rada si kúpim hlavne kúsky, ktoré sú jednoducho kombinovateľné a ktoré viem, že naozaj vynosím. A presne v tomto duchu som vyberala aj novinky na šaty.sk. A myslím si, že všetky, ktoré vám v tomto videu ukážem, spĺňajú tú funkciu kombinovateľnosti a je naozaj jednoduché z nich vytvoriť krásne zimné outfity. Predtým, ako začnem, už len posledných pár drobností, ak ma ešte nesledujete na Instagrame, nájdete ma tam ako Dana Havana. A ak vás baví móda, ale hlavne takéto videá o móde, nezabudnite sa prihlásiť na odber tohto kanálu, pretože som tu s novým videom každý štvrtok o 6. A posledný detail predtým, ako začneme, ak sa vám čokoľvek z tohto videa bude páčiť, či už šaty, ktoré uvidíte, alebo jednotlivé kúsky outfitov, všetko bude prelinkované dole v popisku pod videom, takže ak sa vám niečo bude páčiť, odkaz na jednotlivé kúsky nájdete tam. Väčšina outfitov bude zostavená z kúskov, ktoré sú ešte stále dostupné v aktuálnych kolekciách, ale ak náhodou použijem niečo, čo mám v šatníku už viac rokov a už to nie je k dispozícii, tak sa pokúsim nájsť čo najpodobnejší kúsok, tak aby ste si naozaj mohli vyskladať outfity čo najpodobnejší tým, ktoré uvidíte v tomto videu. A teraz sa už poďme pozrieť na jednotlivé šaty a outfity, ktoré som z nich vytvorila. Takže babi, prvá zimná novinka, ktorú vám ukážem, je takýto dvojdielny set. A musím nie začať, pretože zo všetkých troch šiat, ktoré vám v tomto videu ukážem, sú tieto moje najobľúbenejšie. Ak ma sledujete už dlhodobejšie, určite viete, že ja milujem súpravky a takéto matching sety. A už dlho som chcela niečo podobné pridať aj do ponuky na šaty.sk, ale popravde bolo celkom komplikované niečo takéto zohnať v ponuke našich dodávateľov. Takže keď som uvidela túto, tak som sa strašne potešila, pretože farbovo, strihovo, ale aj materiálovo sa mi strašne páčila. Je teda v takomto oversize strihu a čo je na nej zaujímavé je, že sa vyrába v jednej veľkosti. Sedí mne na veľkosť S, ale je tak elastická, že si ju viem predstaviť úplne kľudne aj na ženách vo veľkosti L alebo XL, pretože sa nádherne prispôsobí postave. Podľa mňa súprava vo všeobecnosti a teda aj na tejto súpravke je najväčšou výhodou to, že ju môžete nosiť takto spolu, čo podľa mňa vyzerá úplne úžasne, alebo môžete jednotlivé kúsky skombinovať aj s tým, čo už v šatníku máte. A teda keď si kúpite takúto dvojdielnú súpravku, tak sa môžete spoľahnúť na to, že ju naozaj vynosíte. Podľa mňa pri takýchto zimných rolákových a svetrových šatách je extrémne dôležité, aby boli príjemné na pokožku. A ja teda vždy pred objednaním nového kúsku do ponuky pozerám aj zloženie, ale podľa mňa ani pri prírodných materiáloch to nikdy nemôžete vedieť, ako budú pocitovo. Takže ma fakt potešilo, že táto súpravka nie len, že super vyzerá, ale naozaj je aj pohodlná. A viem, že takto na šírku moc nevidíte, ako v skutočnosti vyzerá, takže teraz idem otočiť foťák, aby ste ju videli v celej svojej kráse a ukázať vám tri rôzne outfity, ktoré som z tejto súpravky zostavila. V prvom outfite som sa rozhodla, že vám ukážem, ako set vyzerá dohromady, pretože podľa mňa je to najkrajší spôsob, ako ho môžete nosiť. Ako vidíte, outfit som nakombinovala naozaj v neutrálnych farbách a hnedý set som doplnila čiernymi čižmami nad kolená a čiernou baretkou. Myslím si, že takýto outfit je úplná zimná klasika, ktorou nemáte čo pokaziť a perfektne vás zahraje, takže je tak štýlový, ako aj funkčný. Jedna vec, na ktorú by som pri takejto midi sukni upozornila, je, že sa hodí hlavne k takýmto vysokým čižmám alebo k lodičkám, ale určite by som si ju neobliekla s členkovými čižmami, pretože by to opticky skracovalo nohy. Tento outfit by som určite nakombinovala v takých monochromatických tónoch a navonok by som si ho obliekla s mojim teddy kabátom, ktorý je takmer v rovnakej farbe ako set. A doplnila by som ho určite mojou Louis Vuitton Mety s kabelkou, pretože sa podľa mňa štýlovo, ale aj farbovo k takémuto outfitu perfektne hodí. Takže nie len, že je tento set zo super hrubého a teplého materiálu, ale keď ho vyskladáte do takéhoto outfitu, tak sa môžete spoľahnúť, že vám naozaj bude teplo aj v tej najdlhšej zime. V druhom outfite som využila zo setu len sveter a nakombinovala som ho s koženkovými nohavicami a čižmami nad kolena. Ako vidíte, sveter je takého oversize strihu a je aj dosť dlhý, takže podľa mňa najlepšie vyzerá previazaný opaskom. Okrem opasku som outfit doplnila aj čiernym klobúkom a podľa mňa sú to presne tieto detaily a doplnky, ktoré robia z obyčajných kúskov oblečenia štýlový outfit. Zároveň si myslím, že každému topu, ale aj šatám prospeje previazať ich na páse opaskom, pretože tým zvýraznite siluetu presypacích hodín a podľa mňa to na postave vyzerá naozaj lichotivo.
takto vyskladaný outfit som nakoniec doplnila už len teddy bundičko v takej smotanovej farbe a podľa mňa sa k tej čierno-hnedej farbnej kombinácii perfektne hodí a perfektne ju doplňa. A čo sa kabelky týka, zvolila som takú absolútnu klasiku, čiernu prešívanú kabelku so zlatými doplnkami. Myslím si, že k tomuto outfitu by sa rovnako ako bundička hodil aj klasický kabát alebo trench coat, ale ja som teda zvolila takúto športovejšiu verziu. No a pri poslednej kombinácii som zase využila sukňu zo setu a vytvorila som taký elegantnejší outfit. No a s eleganciou sa mi spája hlavne čipkovaný materiál a také bledé odtiene a presne v takomto duchu som vyskladala aj posledný outfit. K sukni som teda obliekla čipkovaný rulák a myslím si, že k takémuto bežovému, respektíve hnedému setu sa rovnako ako čierna farba hodí aj biela. Outfit som doplnila hnedými lodičkami a navonok by som si k nemu určite obliekla niečo bledé a ja mám teda v šatníku takýto biely kabát, respektíve smotanový kabát a myslím si, že k outfitu vyzerá úplne perfektne. Pre zachovanie tej hnedobielej farebnej škály som potom outfit doplnila už len hnedou kabelkou a myslím si, že celkovo pôsobí naozaj elegantne a žensky. No a takto vyzerajú prvé tri outfity, ktoré som vytvorila z dvojdielných šiat, ktoré aktuálne pribudli do ponuky Šaty.sk. Samozrejme, že tých možností, ktoré môžete vytvoriť z takýchto dvojdielných šiat je neurekom a ak hľadáte naozaj univerzálny kúsok do vášho zimného šatníka, tak si myslím, že tieto dvojdielne šaty sú úplne perfektná voľba. Ďalšie šaty, ktoré nám do zimnej ponuky pribudli, sú tieto čierne svetrové šaty a keď sa tak na seba pozerám vo foťaku, tak vidím, že takto na prvý pohľad pôsobí naozaj obyčajne a nudne, ale uvidíte, že keď budú nastajlované v jednotlivých outfitoch, tak pôsobia super šik a štýlovo. Nás je to taká zimná klasika a podľa mňa aj must have kúsok do zimného šatníka, pretože takéto šaty vďaka neutrálnej farbe a naozaj neutrálnemu pohodlnému strihu nastajlujete s čímkoľvek, čo už v šatníku máte a naozaj takéto šaty vám otvárajú milión možností, ako ich kombinovať a nosiť. Na rozdiel od predchádzajúcich šiat, ktoré boli v univerzálnej veľkosti, tieto sa vyrábajú v dvoch veľkostiach, a to je menšia SM a väčšia LXL. Ja mám teda teraz na sebe tú menšiu SM a ako vidíte, šaty sú oversized. Podľa mňa najlepšie vyzerajú, keď sa previažu opaskom, to tiež uvidíte v jednotlivých stylingoch a teda podobne ako predchádzajúce šaty sú extrémne pohodlné na pokožku, vôbec nepichajú, neškrabu, takže naozaj sa dobre nosia. No a takto vyzerajú šaty bez akýchkoľvek doplnkov. Ako vidíte, majú úplne rovný strih a taký klasický štrikovaný vzor. Pri prvom stylingu som šaty previazala opaskom na pás, pretože podľa mňa pri takýchto širokých strihoch to šatám naozaj treba. Ja som teda zvolila takýto širší bežový, ale samozrejme, že môžete použiť akýkoľvek opasok v šatníku máte. Podľa mňa so šatami vyzerá rovnako dobre aj užší opasok. Outfit som doplnila Baker Boy baretkou, ktorá podľa mňa dodá štýl každému outfitu a je to jeden z mojich najobľúbenejších a najvynosenejších kúskov šatníku. No a outfit som potom doplnila už len bielým kabátom a takou väčšou kabelkou na bežný deň. Myslím si, že táto čierno-biela kombinácia spolu s bežovými doplnkami sa perfektne vzájomne doplňa a sú to teda tri moje najobľúbenejšie farby, takže mne osobne sa tento outfit veľmi páči. No a druhý outfit je teda kompletne čierny s dôrazom na detaily. Šaty som znova previazala opaskom na pás, tentokrát čiernym tenkým a doplnila som ich takýmito bodkovanými silonkami, ktoré sú podľa mňa na zimu úplne perfektné a oživia každý, aj ten najjednoduchší outfit. Ostatné doplnky, a to náušnice a prstenie, som volila v zlatej farbe, pretože tá podľa mňa pri čiernej perfektne vyniká. Takýto celočierny outfit som nakoniec doplnila jedným výrazným prokom, a to červeným kabátom. Rozbiť čiernu jednou živou farbou je podľa mňa super styling tip, o ktorom som hovorila už v mojom predchádzajúcom videu o 11 typoch, ako vylepšiť každý outfit. No a myslím si, že v niečom takomto budete v tondave šedých a čiernych kabátoch v zimných uliciach naozaj vynikať. No a v poslednom outfite som vám chcela ukázať, ako sa dajú šaty nosiť aj na trošku športovejší spôsob. Šaty som znova doplnila opaskom, tentokrát úplne tenkým a obula som si k ním hrubé zimné čižmy z vojasu. Tento jednoduchý outfit som potom doplnila už len hrubou zimnou bundou, ktorá podľa mňa pôsobí takým ležerným dojmom a perfektne sa k celkovému outfitu hodí. Zo všetkých troch outfitov je tento určite najteplejší a podľa mňa vďaka tým zimným hrubým materiálom sa perfektne hodí do chladného počasia. Okrem iného má táto bunda ešte aj kapucňu, takže myslím si, že nič teplejšie a vhodnejšie do zimy nenájdete.
No a tu už vidíte pohromade všetky tri outfity, ktoré som pomocou čiernych svetrových šiat vytvorila. Podľa mňa je pri ich stylingu úplným základom previazať ich opaskom, aby ste ich trošku stiahli a vytvorili siluetu a potom sa už hodia úplne ku všetkému. Takže babi, posledná zimná novinka, ktorá nám v ponuke pribudla, sú takéto biele rolákové šaty. A myslím si, že je to taká absolútna zimná klasika a podobne ako predchádzajúce šaty, taký must have zimného šatníka, ktorý skombinujete na milión rôznych spôsobov a môžete ich nosiť so všetkým, čo už v šatníku máte. Podobne ako tie predchádzajúce čierne, vyrábajú sa v dvoch veľkostiach, v menšej SM a vo väčšej LXL. Ja mám teda teraz na sebe tú menšiu verziu a teda ako vidíte, je to taký oversize strich, čo podľa mňa na jednej strane super vyzerá, či už s opaskom alebo spustené, uvidíte to v jednotlivých stylingoch, ale zároveň vďaka takémuto oversize strihu sú takéto šaty naozaj pohodlné. Čo sa materiálu týka, nie je úplne prírodný, ale naozaj je na pokožku veľmi príjemný, čo ma znova potešilo, takže 3 z 3 som sa trafila a naozaj nepichajú a neškrabú, takže aj tieto sa veľmi pohodlne nosia. A neviem ako vy, ale ja som bielu kedysi nosila len v lete, ale za posledné roky som si ju veľmi obľúbila a nosím ju rada už aj v zime a na jeseň a podľa mňa, keď takéto šaty správne nastylujete, tak to vyzerá úplne úžasne. Poďme sa teda teraz spolu pozrieť na 3 outfity, ktoré som z týchto šiat pripravila. Podobne ako predchádzajúce čierne šaty, tieto podľa mňa vyzerajú super previazané opaskom, takže prvý outfit som začala v takejto čierno-bielej farebnej kombinácii s opaskom a vysokými čižmami nad kolená. Podľa mňa k rolákom a rolákovým šatám perfektne vyzerajú vypnuté vlasy a preto som tento styling doplnila drdolom. Šaty som nakoniec doplnila už len v takom basic duchu, jednoduchým trenčkotom, ktorý je podľa mňa absolútny must have každého šatníka. A čo sa doplnkov týka, tak som ich hladila tak tón v tóne, takže som zvolila čiernu baretku a čiernu kabelku. Tento outfit je úplne môj štýl, čo sa farieb aj strihov týka a v niečom takomto ma možno aj reálne stretnete, pretože takéto outfity nosím naozaj často. Druhý outfit začnem na rozdiel od predchádzajúceho outfitu na miesto vysokých čižiem nad kolená takýmito bežovými kozačkami. A teda šaty som výnimočne nepreviazala opaskom, pretože podľa mňa vyzerajú fajn aj takto spustené. Ja teda zbožňujem monochromatické outfity a preto som sa aj rozhodla, že tento nakombinujem v takých bielých, respektíve smotanových tónoch. Šaty som teda najskôr doplnila takýmto dlhým štrikovaným šálom a čiapkou. Túto súpravku mám síce v šatníku už dlho, ale pokúsim sa nájsť niečo podobné a prelinkovať vám toto popisku pod videom. No a outfit som v takom monochromatickom duchu ďalej doplnila bielým kabátom a bielou kabelkou. Ja som teda v tomto videu už spomínala, ako veľmi som si obľúbila biele outfity na jeseň a zimu a myslím si, že tento styling vyzerá úplne perfektne. Inak monochromatické obliekanie má okrem iného ešte jednu výhodu a to, že opticky predlžuje postavu, takže je to super voľba pre nízke ženy. No a posledný outfit bude v takom športovejšom duchu, takže ho začínam čiernymi, mohutnými biker boots. Tento outfit som chcela držať v takom čierno-bielom duchu a preto som si k nemu obliekla čiernu koženú bundu a čierny klobúk. Na tomto outfite podľa mňa vyzerá najlepšie ten kontrast bieleho, jemného, pleteného materiálu a takého drsnejšieho čierneho koženého materiálu. Podľa mňa kombinácia vyslovene ženských kúskov, ako sú napríklad tieto šaty a takých mužsky pôsobiacich kúskov, ako je napríklad kožená bunda alebo čierny klobúk, vyzerá úplne perfektne. No a v tomto outfite vidíte, že takéto šaty vyzerajú super nie len s elegantnými kabátmi, ale aj so športovejšími bundami, takže sú naozaj jednoducho kombinovateľné. Ak by ale na koženú bundu a takúto kombináciu bolo príliš zima, chcela som vám ukázať, že tieto šaty vyzerajú výborne aj s hrubšou páperovou bundou a čiapkou. No a to sú všetky tri outfity vytvorené pomocou bielých rolákových šiat pohromade. Ako vidíte, tieto šaty sa dajú jednoducho nastylovať tak na elegantný ako aj na športový spôsob a je to taký must have zimného šatníka. Tak babi, dúfam, že vás toto video bavilo a že ste možno načerpali trošku inšpiráciu, čo si takto na zimu obliecť. Dajte mi v komentároch vedieť, ktorý z outfitov tohto videa sa vám páčil najviac a ak sa vám video páčilo, nezabudnite mi dať like a tiež prihlásiť sa na odber tohto kanálu, pretože som tu s novým videom o móde každý štvrtok o 6. To je z mojej strany na dnes všetko a vidíme sa presne o týždeň vo štvrtok. Majte sa zatiaľ pekne. Ahojte!